Robíte si srandu? Ani náhodou. To všetky tieto miniparochne sú julové? Samozrejme. A nehovorí sa tomu miniparochne, ale tupé, Luka. Tupé. No a keď je stav nerozhodný, úlohou uchádzača je zaobstarať a zadovážiť julovo tupé. No, tomu sa nehovorí zadovážiť, ale tomu sa hovorí krádež. Alebo aj ctená hasičská tradícia. Prešli si tým nohy. Toto je Mikita, toto je Jerguš a to je tvoja kriša, že? Áno, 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 to je Julovo najobľúbenejšie. Vy si robíte úplnú prdel z polície. My? My? No tak moment. Z polície si my prdel nerobíme. Nekradneme ani zbrane, ani obušky, ani uniformy, nič policajné. My len berieme tupé. Keby nosil tupé Bohuš, ideme za Bohušom. Ale Bohuš tupé nenosí, tak ideme za Julom. No. Ale kvôli tomu môžem dostať výpoveď. A také osobné hodnotenie, že si u policie do konca života ani neškrtne. Nech ti ani nenapadne to Julovi vykecať. Ak sa o to pokúsiš, táto nástenka vlastne neexistuje. Koľko máme na to času? No, takto. Keď je súťaž nerozhodná a berieme iba jedného hasiča, čo je prípad teraz, vyhráva ten, kto prinesie tupé ako prvý. Ja si to musím ešte premyslieť. Kolega ide premýšľať a ty máš čas konať. Konať.